Ale výborné, že my stále si myslíme, že to je Maria, to môže vôbec... To môže byť Jadam, na seba pozerám, to môže byť Jadam Ďurica. Že čo vy s tým spravíte toto, no, že ak poč. To náhodou je niekto iný, tak... No, tak veď, ja už som sa pýtal, máš vysokú školu? Nemá. Tak to môže byť. Denka. Môže, spýtaj sa, či sme ho videli holého. My si týkame... Stretli sme sa niekedy v nejakom projekte spolu? Stretli. Čiže s niekým z nás nie je v príbuzenskom vzťahu. To je náš Maroško, to je on. A je to človek, ktorý je krstným otcom jedného z detí. Ja som krstným otcom. Ty si krstný otec. Malému Hurovi, malému Alexejkovi. Tak sa pýtam. Či bol pri tom, keď tebe holili tu ten zadok? Či s niekým z nás, ako tu sedíme, je v príbuzenskom vzťahu. Dobre, že či s niekým z nás, čo tu sedíme, je v príbuzenskom vzťahu. A to už teraz čakám to meno. Tak. Je to tak, toto tak nás na to sa nie hambíš. Hambi sa, Maria. Cipo! Cipo! Jaj, čerpe! Toto sa robí! Konečne prišiel aj tajný host zo škraboškou. Prvý, ktorý prišiel zo škraboškou. Nechcem sa pozerať na to, ako sa tvária. Marian, počúvaj, vieš čo? Ale pozri sa, sme sa tešili, keď sme sa lúčili. Marian, pozri sa, vieš čo, musím ti povedať, že my sme šťastní, že si tu. Okrem toho, že ťa máme radi a že sme ťa videli holého. A že nie tak... si vo vzduchu. Pred pár minútami. Zafúkalo strašne. Marcel mi hovorí, vietor strašný. A ja píšem hneď, že Cipo. Cipo. To je, tak voláme Mariana z nejakého dôvodu. No a my máme všelijaké skrátky, ja, okrem toho, že ja som Cipo, ten je Šapo. Šapo a ten je Zupo. Zupo. Nemôžeme povedať. Osobne to niekedy vieme prezradiť, že čo. Ako hovoríte nám zo Zdenkou? Ty so Zdenkou. Naši zlatí, zlatovlasí. Kľudne nám hovorte blondiaci. Blondiaci. Tak ja vám chcem poďakovať týmto spôsobom z tohto miesta, lebo to je prvýkrát. Končíš? Ja musím utekať na to lietadlo naozaj. Počkajte. Nie, naozaj. Marian, neodlietaj. Lebo tu strecha o chvíľu odletí. OK, necháme to tak. Vo verzii, že neodlietam. Ale v podstate vám chcem povedať, že ma veľmi tešilo. To vyzerá, keby si sa lúčil úplne. Nie, práve, že nelúčim sa. Mám prekrižené nohy, pozrieť, takto to mám. Nie, naozaj to bolo veľmi vtipné, keď Marian tuto medzi nami fungoval, odchádzal ako keby na svoje letadlo. A my dvaja sme vedeli, že to je hrame na vás. My sme sa, vieš, ako báli, Mariano, teba. Prečo? Tak lebo je šialený vietor. No, tak namiesto tohto veľmi fundovaného rozhovoru o tom, ako sa mám, sa bavíme, či mám, či nemám ísť. No, nechoď. Čo? Veď nechoď. Tak dobre, tak ja teraz veď môžeš spať napríklad u Miša. Presne, nebudem doma, kľudne. No.